Čaute všetci, moje meno je Jozef Nať. Som na miestnej vode na Rožkovanských rybníkoch. Snažím sa tu chytiť väčšieho kapra. Pred týždňom sa mi aj to podarilo, prišla krásna 14,5. Dneska som tu prišiel vlastne na jednu noc, budem tu cca do 8 do rána. Mám nahodené jedno na panáčka, jedno mám na mesovú guľu nahodené. Obidva guličky sú od Dynamit Bites, jedna je dipovaná, druhá je taká trošku ošúpaná a uvidíme, čo príde. Cez deň je tu strašne veľa kopajúcich, strašne veľký hluk, dúfam, že to do večera trošku utichne a že v noci zatrpne nejaká. Ahojte, pomaly sa nám zvečeruje, slniečka nám upadá dole, rykranti sa nejak vypratali, rybníky trošku zostali tým pádom tichšie, bohužiaľ ryba nie je aktívna, nemal som ešte ani záber, vedľa mňa čo tu chlapík chytal na kukuricu, vybral asi 4 kaplíkoch malých, takže dúfam, že v noci sa to nejak rozbehne, že príde tá ryba, uvidíme. Nahodené mám, ako som už spomínal, jednu na mesovú guľu, je to Redfish od značky Dynamit Bites. Druhá je tiež od Dynamit Bites, ten je na panáčka, ako ja volím prírodného panáčka. Nie je výrazná gulička, tá plavajúca, je to vlastne prírodná. No. Uvidíme. Každopádne mám jednu nahodenú trošku bližšie, jednu trošku ďalej, na jednu som zavesil PVAčko, na jednu som dal bez PVAčka, vyskúšal som aj dať slzu olovo, ktoré ďalej doletí, takže jedna je o niekoľko metrov ďalej, jedna je o niekoľko metrov bližšie. Cca v strede mám zakrmené, uvidíme, či tá ryba pôjde alebo nie, uvidí sa to, všetko ukáže noc, dúfajme, že ak som tu dobre zvyknutý, tak väčšinou záber býva o tej po polnoci medzi tou 1 až nejakú 5-6 ráno, tak dúfajme, že ma zo spacaka vydrie nejaká poriadna jazda a nejaký aj pekný poriadny kanál. Ahojte, sa nám trošku zvečerilo, už nejak o 10:00. Ryba stále nie a nie zabrať, tipujem, že to v noci možno príde. Vydúsnú, tvoria sa nejaké mraky, akoby sa blížil možno nejaká búrečka, uvidíme. Keď padol nejaký daždík, by to bolo len pozitívne pre tú rybu. Voda je prehratá, cez deň bolo pomaly 40 stupňov, takže lepšie keby popršalo. Snáď sa len dočkáme nejakého poriadneho. Tak je 5 hodín ráno a tento fešaček dobre prišlo niečo pred 5. Padák dole, vytrhol ma to z pacáka. Nie je až taký síce veľký, 61 cm, nie to cez 4 kg, ale nie z vody, ja si myslím, že taká ryba poteší a ten ho vrátime späť v vode. Že tu sú tie úspešné guličky, takto si jednu pekne ošupem a pripojím k plavačke, celé to navlečím na nadväzec a ešte do dipu dáme takého fajného, spradavého, fajného
snáď ešte za tie 2 hodinky.